Zdravím vás, priatelia. Volám sa Jan Bratinka, hrám na 5-strunné banjo a v nasledujúcich videosekvenciách sa vám pokúsim tento nástroj trocha približiť a ukázať vám, ako sa na ňom hrá. Dnes by som vám chcel niečo povedať o tablatúre. Tablatúra je v podstate zjednodušený notový záznam, ktorý sa už používa strašne dlhú dobu a používa ho strašne veľa hudobníkov. V tablatúrach sa píše samozrejme pre banjo, ale aj pre gitaru, mandolinu, basu a mnohé ďalšie nástroje. Pre 5-strunné banjo je záznam písaný do tablatúr v podstate veľmi jednoduchý. Keď si zoberete 5 strún nástroja, v notovej osnove každý riadok, respektíve každá linka, zodpovedá jednej strune. To znamená, všetko, čo sa udeje na strune D, je na hornej linke, na strune H, na linke pod ňou, G, nižšie a podobne pre všetky. Ak zahráte tón, ktorý sa nachádza na prázdnej strune, píše sa do tablatúry čistica 0, čo znázorňuje, že žiaden hmat sa nedrží. Ak hráte v tablatúre tón, ktorý sa drží na druhom bražci, zapíšete na príslušnú strunu číslicu 2. To znamená, že tón sa hrá na druhom bražci. Toto umožňuje skutočne veľmi jednoduchý zápis a veľmi rýchle čítanie notovej osnovy. Tablatúra obsahuje ešte mnoho ďalších údajov. Napríklad na začiatku tablatúry máte údaj o tom, ako je banjo ladené. Vidíte, že horná struna má G, H, G, D a znovu G. Takisto je tam údaj o takte, v ktorom sa skladba hrá. Dole pod jednotlivými tónmi sa nachádzajú prsty pravej ruky, ktorými sa dané tóny hrajú. Týchto zápisov je viacej. A všeobecne medzinárodný zápis je T, I a M. T pre palec, I pre ukazovák a M pre prostredník. V našich lokalitách okrem toho sa používa ešte ďalší spôsob, a to je T 1 a 2, kde T je znovu palec, jednička je ukazovák a dvojka je prostredník. A najčastejšie sa používa P, U a S ako palec, ukazovák, prostredník. Keď si pozriete ďalej tablatúru, tak vidíte, že je rozdelená taktovými čiarami na jednotlivé takty, pričom v každom takte sa nachádza určitý počet tónov. Nad tablatúrou a nad príslušným taktom je zapísaný potom akord, ktorý platí pre daný takt a všetky nasledujúce takty, pokiaľ tam nie je zapísaný iný akord. Všetky ostatné techniky sa zapisujú v tablatúrach takisto. Skĺz sa napríklad zapisuje takto. Príraz, odtrh, vytiahnutie, flažolet, prebrknutie v strún, pričom šipka tu znázorňuje smer, ktorým sa prebrnkávajú. A nakoniec dvoj, troj alebo proste viacej zvuk. Ak máte v takte takéto znamienka, znamená to, že túto časť medzi nimi opakujete dvakrát. Zakončená býva väčšinou tzv. Prima voltou alebo sekunda voltou. Prima volta je časť označená jedničkou, až do opakovacieho znamienka, tá sa hraje pri prvom opakovaní a časť označená ako dvojka sa hrá pri druhom opakovaní. Takže takto vyzerá nejak tablatúra.
Je možné, že sa v praxi stretnete s trocha odlišným zápisom, pretože tých spôsobov, akými sa zapisuje, je skutočne viacej. Ale ten základ je vlastne všade rovnaký a určite sa veľmi rýchlo dokážete preorientovať aj na ten druhý spôsob zápisu. Mnohí napríklad zapisujú miesto na linky, číslice do medzier, používajú iné označovanie dĺžok nôt, iné označovanie pre techniky, ako sú prírazy, odrazy, skozy, ale veľmi rýchlo si myslím, že sa dokážete preorientovať aj na tento druhý spôsob. Pri tablatúre by bolo dobré sa zastaviť na chvíľku pri trocha hudobnej teórie. Tablatúra totižto okrem tónov, ktoré zahráte na matníku, znázorňuje aj dĺžku daných tónov, presne podľa hudobnej teórie. Mali by ste preto vedieť, ako sa noty delia. Základom delenia nôt je tzv. Pravidelné delenie. To znamená, že jednu notu, celú, ktorá je na samom vrchu, dokážem rozdeliť na dve rovnaké noty nižšej hodnoty. To znamená, celú notu rozdelím na dve pólové, každú pólovú na dve štvrťové, každú štvrťovú na dve osminové a tak ďalej. To znamená, postupne sa nám násobí počet nôt v tom jednom takte. Presne tým istým spôsobom delíme aj pomlčky. Pomlčka je vlastne pauza, počas ktorej sa nehrá. Ak máte v notovej osnove alebo v tablatúre značku pre pomlčku na štvrťovú dobu, to znamená, že jednu štvrťovú dobu vlastne nebudete hrať. Okrem tohto pravidelného delenia poznáme tzv. Nepravidelné delenie. A to je také, ak jednu notu rozdelím nie na párny, ale naopak na nepárny počet nôt. Týmto spôsobom vznikajú napríklad trioly. To znamená, že jednu osminovú notu dokážem rozdeliť na tri šestnástinové noty. Ide tu viac menej o takú stručnú a rýchlu prípravu, pretože sa s tým stretnete pri samotných skladbách, pri samotnom učení. A ak vás to zaujíma viac a určite vám to pomôže, bolo by dobré, ak by ste si naštudovali čo to o hudobnej teórii. Ešte by som sa zastavil pri počítaní dôb. Je to dosť dôležité, aby ste si vedeli tablatúru dobre prečítať a dobre si odpočítať doby, jak máte dané takty zahrať. Vravil som, že na začiatku taktu je na začiatku tablatúry, je zapísaný takt, v ktorom sa daná skladba hrá. Väčšinou sa hrá v dvojštvrťovom rytme, občas v štvorštvrťovom celom a samozrejme trojštvrťovom alebo šesťosminovom. To určuje, koľko nôt sa má nachádzať v jednom takte a samozrejme, keď sa tie noty delia, podľa pravidelného a nepravidelného delenia ten počet nôt sa adekvátne mení. Keď si pozriete napríklad tento takt, vidíte, že v ňom je jedna pomlčka a dve noty. Je to dvojštvrťový takt, čiže sa v ňom zachádzajú dve štvrťové noty, ale keď ich rozdelíme na osminové, tak vznikajú vždy dve. To znamená, prvá pomlčka je jedna štvrtinová nota a tie druhé dve sú vlastne tiež jedna štvrtinová nota rozdelená na dve osminové noty. V nasledujúcom takte je 8 tónov. To znamená, tie dve štvrtiny sme si rozdelili vždy na 4 šestnástinové noty. Jedna štvrtinová na 4 šestnástiny a druhá štvrtina na 4 šestnástiny. Ako sa to počíta? Ak mám takte dve štvrtinové noty, počítam jednoducho. Každá nota na jednu dobu, to znamená raz, dva. Ak v tom takte mám tých nôt viacej, mám ich napríklad zdvojené, počítam na raz a dva a. To znamená, raz je jeden úder, a je dvojzvuk, dva je ďalší úder, a je dvojzvuk. Čiže jednoducho, raz, dva. A keď tých nôt je viac, raz, a, dva, a. Ak tých nôt je v danom takte viacej,
je lepšie počítať na 4 doby. To znamená, že počítam 1, 2, 3, 4. A toto môžem samozrejme zase rozdeliť na 1 a 2 a 3 a 4 a. Čiže ak tam mám 8 tónov, budem počítať 1 a 2 a 3 a 4 a. Alebo jednoducho 1, 2, 3, 4. A tu ešte pre porovnanie, ako je zápis gitary a napríklad banja, aby ste si vedeli nájsť, kde dané tóny znejú spolu s doprovodom gitary. V tom samotnom takte môžete mať rôzne hodnoty nót, vždy na tieto dané 4 doby. V tomto prvom prípade sa jedná o rovnocenné 16-tinové noty. To znamená 8 16-tinových nót v dvojštvrťovom takte. Raz, dva, tri, štyri. V ďalšom prípade máte jednu osminovú notu a zvyšok sú 16-tinové noty. Tu jednu osminovú notu môžete rozdieliť samozrejme na dve 16-tinové a tým vlastne vidíte, ako má znieť. Raz a dva a tri a štyri. V ďalšom takte máte jednu štvrťovú notu, jednu osminovú a dve 16-tinové. Aj tu všetko môžete rozdeliť. To znamená, štvrtinovú rozdelíte na 4 16-tinové, respektíve na dve osminy a každú potom na ďalšie dve 16-tiny. A tu jednu 6 osminu rozdelíte na dve 16-tiny. Čiže zase budete mať 8 not. Ale všimnite si, ako dlho tieto noty zniejú. Čiže 1 a 2 a 3 a 4 a. V nasledujúcom zápise máte zapísaný otrh. Pre otrh je charakteristické, že obsahuje 32-tinové noty. Tieto dve noty, tá trojka a dvojka, sú 32-tinové noty. To znamená, jednu 16-tinu som rozdelil na dve ďalšie noty. Čiže 1, 2, 3 a 4 a. Ďalšou takou zvláštnosťou je ešte bodka. Bodka nám predĺžuje hodnotu danej noty o polovicu. To znamená, to, čo by sa bežne počítalo na raz, sa počíta na raz a kúsok. Napríklad. Raz a dva a tri a štyri a. A teraz bodkou. Raz a dva a tri a štyri a. Vidíte, že tá druhá nota je kratšia. Je to preto, aby sa zachoval pomer a počet nót v danom takte. Keď je prvá nota o určitú hodnotu dlhšia, musí byť druhá nota o presne rovnakú hodnotu kratšia. Takže toľko o tablatúrach. K mnohému sa ešte samozrejme vrátime a ak máte nejakú otázku, kľudne mi pošlite mail alebo si pozrite moju stránku, na tom nájdete možno trochu viac. Ahoj. Thank you.